Máte radi kolotoče? Určite vás poteší nasledujúca správa. Niekoľko ľudí si minulý týždeň neplánovane predĺžilo jazdu na vyhliadkovom kolese, ktoré je hlavnou atrakciou Moravského námestia v centre Brna. Prevádzkari kolotočov ich zabudli v jednej z kabín, ktoré po ukončení večerných jazd ostali hore. O 10. večer sa na políciu telefonicky obrátila žena z kabinky, ktoré bolo podozrivé o 10. večer, že sa dlho nič nedeje a dole je už všetko zhasnuté. Polícia kontaktovala kolotočárov, ktorí po ďalšej polhodine vymrznutých návštevníkov spustili dolu. Ej, prepáčte, ale mi prišlo na um, že keď ich spustili takých vymrznutých dolu, nie, tak ten kolotačár mal povedať, máte ešte jednu jazdu zadarmo. Gratis. Za ospravedlnenie. Do rána. Ale to už nebolo ďaleko od toho, že vidieť Brno a zomrieť. Ty už tam nebudú chcieť ani páchnuť do toho Brna, ale počujte, my sa smejeme, ale mne sa raz stalo, že mňa zabudli v chladničke. Aha. No. Ja som sa chcela napiť, ale... Veľa vecí sa mi vyjasnilo. Nepočujte, ja som naozaj kedysi bol v lete na takých tých prácach v Spojených štátoch, čo chodili sme ako študenti a sme pracovali v takom športovom letnom kempe a mali sme na starosti aj kuchyňu. A mňa ten šéf-kuchár poslal, tam boli také obrovské chladničky, to bola celá miestnosť, že nech idem po tie rybie prsty. Tak som tam vošiel, nechal som si tak potvorené dvere, ale ani sa toho Boha som nevedel nájsť. Som tam, a dlho som tam bol a zrazu som len počul, ako tie dvere robili, že kľu. Ježiši. Proste niekto išiel okolo a svedal, no kto tu necháš, ak sa to pokazí tá chladnička, tak to zabuchol. Počujte, ja som tam buchal, treskal, nič. 15 minút som sa tam trápil, už normálne som bol taký, že tak, čo sa to stane, že ja sa musím niečím nabaliť alebo tak. A po 15 minútach po mňa prišli, ale nie po mňa, ja som bol ukradnutý. Im chýbali tie rybie prsty. Počujte, ja dodnes, keď vidím rybie prsty, sa pokloním, lebo mne zachránili život, ale čo chcem povedať, počujte, to malo dohru. Na druhý deň, od druhého dňa, sme mali všetci Európania v tom kempe zákaz vstupu do chladničky. Normálne bolo, že Europeans not allowed. A ten náš šéf-kuchár to vysvetľoval, to zdôvodnenie, prečo to nemôžu byť chodiť Európania, povedal, že počujte, ja sa tu kvôli nejakému idiotovi z východnej Európy nenechám zavrieť do basy. Ja keď počujem takéto historky o kolotoče, tak mi naskakuje husia koža, lebo pred 60 rokmi raz prišiel kolotoč do našej obce a keď som videl, jak sa tam tak točia takto, takto a potom ešte takto, tak som si a jak sa z toho tešia, ako majú zábavu, tak som si hovoril, to bude fajn, idem aj ja. Tak som si a ja kúpil lístok a sadol som si. Keď sme sa pohli, som vedel, že už toto nie je dobré. Že tej cukrovej vaty a tej limonády bolo veľa. A jak sme sa točili, tak som si hovoril, prečo tí ľudia sú tak blízko, keď ja potrebujem vracať? No a samozrejme nemohol som, lebo som vošiel do povedomia obecného ako ten, čo ovracal pol dediny. Tak som trpel, vydržal, nejak som to, každú sekundu si pamätám a keď to skončilo, tak som si povedal, to bolo, bol som na kolotočoch dvakrát, prvý a posledný krát. A po rokoch som narazil na báseň jedného českého básnika, ktorý podrobne opisoval, aký to je bolestný pocit blivna. Vďaka tomu kolotoču viem, o čom hovorím. Bolestný pocit blivna. Kamarátka mojej dcery bola mesiac tehotná. Ako to už pri tehotenstve býva, prvé mesiace býva človeku zle. Chodila vracať. Manžel ešte nevedel ten mesiac, že je tehotná a povedali, vidíš, ťa varujem, na čo chodíš na ten kolotoč, tam sa vrtí a potom ti je pochopiteľne zle. A ona povedala, ja si nemyslím, že je na vine kolotoč, ale ak to voláš kolotoč, tak sa to nevrtí, ale stojí. Chcem povedať, že Brno, vidieť Brno a zomrieť. Ja som čítal teraz jeden veľmi zaujímavý článok, odporúčam všetkým, áno, že Bocianie hniezdo v Brne
A objavili sa tam páry bocianov. A zistili, že vraj je to proti prírode, lebo že nie je to muž a žena, že sú to lesby. Lebo obidva tie bociany, teda bocianice, alebo ako to nazvať, zniesli vajcia. A protestujú ľudia proti tomu, čo si to dovolujú, že to je vraj proti prírode. Ale ako môže byť niečo proti prírode, čo vytvorí príroda? Tí bociani za to nemôžu. Oni nechodia medzi nás a pýtajú sa, čo môžu, nemôžu. No, a majú po 4 vajcia a teraz celé Brno je v strese, ako čašníci, a čakajú, že či tie vajcia budú oplodnené. Ja sa chystám teraz do Brna, rád by som im pomohol. No. Víš čo, jak má bocian 4 vajcia, tak mu môžeš len závidieť. No ale, preto ma to láka, že takých nás veľa nie je. Ale zase to vysvetľuje, lebo my vieme, kde sú tie mužské bociany, prečo sa nemôžu venovať v Brne svojim samiciam, lebo nestíhajú nosiť Borisovi Kolárovi proste.